Základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici začína svojimi filmovými príspevkami do našej relácie dobiehať stredné odborné učilište drevárske. Len pred nedávnom sme sa na šiestý pokus dostali do školského roka 1993-94. Bol to videozáznam z otvorenia druhého školského roka v existencii školy. Prešiel september, takmer celý október a vznikol videozáznam pri ďalšej udalosti. Iste tušíte, že vznikol videozáznam nakrútený pri príležitosti mesiaca úcty k starším. Jesenný mesiac október sa vo vedomí ľudí spája so symbolickou jeseňou života človeka. Aspoň na pár chvíľ spomalíme rýchle tempo života, pristavíme sa pri našich blízkych, starých rodičoch, ujoch, tetách, susedoch, pozdravíme ich, vedlieme kvietok, pohľadkáme po vrázkavý kutká, vypočujeme a oceníme si ich múdre rady. A potom znova do domca sivého slnce a radosť vstúpi. A vstá...
starej izbe nebude viac sama. Pritúli pozdrav z ďaleka, kartónom slzy poutiera. Zaplače, v radosti postinka, rozštiepi listu prstami povystiera. Kolíska dávno na kusy rozpadla sa a do spomienok, kde tu čas zabudnutia vnáša. Do listu napíš, že myslíš na ňu po toľký rokov brat. Matka Teresa rozpráva. Mám vo mne si naštívala starého muža, o ktorom nikto nevedel. Videla som jeho príbytok, bol politovaný a rozhodný sami. Chcela som mu urobiť poriadok, ale on si to nežela a povedala, že sa mu dobre. Nic som nepovedala, na konečok privolil. V jeho izbe stála prekrásna, ale veľmi zapračená lampa. Spýtala som sa ho, prečo tú lampu niekde tu nezažnite? Pre koho by som mu zažíhal, na ňu to nenašťahuje a ja lampu nepotrebujem. Ďalej som sa ospýtala, zažnite lampu, keď vás príde na živý cestri? Áno, keď budem počuť vyšší hlas, lampu zažíha. Nedávno mi u sestra odkázala, odkážte moje priateľke, že lampu, ktorú zažala v mojom živote, stále svieti. A matka Teresa dodala, to sú tí ľudia, Cirkevnej základnej školy Andreja Kmeťa pri príležitosti Mesiaca úcty k starším sa konal 28. októbra 1993 po večernej svätej omši vo farskom kostole svätého Petra a Pavla. Vystúpil školský spevácky zbor, ktorý viedla magistra Mária Jakúbeková a z neho aj niekoľko mladých talentovaných solistov. So školským súborom sa striedal aj cirkevný mládežnícky spevokol, pôsobiaci vo farnosti už dlhší čas. O hudobný sprievod speváckych vystúpení sa postarali riaditeľ školy magister Peter Jakúbek a Lenka Švaralová. Viem, že nikdy neodplatím tvoje preveľké obete.